Neviem, ako trénovať. Nevadí? Na to som tu a preto som vytvoril toto video. Poviem si najskôr, že čo môžeš očakávať od tohto videa a potom si postupne prejdeme celé spektrum tých vecí a na konci dostaneš jeden darček zadarmo. Teda potrebuješ vedieť jasný cieľ, to je prvé, čo prejdeme. Druhé, intuitívny rozbor tréningu na maratón. Tretie je špecifický priebeh prípravy pre lajka. A štvrté je vlastne samotný tréning a rozdelenie a logické vysvetlenie, čo to vlastne znamená, akým spôsobom tvoríme tie tréningové jednotky a prečo, za akým účelom. Prvá vec je vedieť svoj cieľ. Prečo? Prečo chceš dosiahnuť to a to a to? Čiže mal by si vedieť, že či beháš pre radosť, či beháš pre zdravie, či beháš pre komunitu, alebo beháš preto, aby si mal nejaké výsledky. Ak beháš pre radosť alebo pre zdravie, mal by si sa naučiť správnu formu, aby si sa vyhol zraneniam. Lebo keď sa nenaučíš správne behať, budeš robiť rovnaký a zlý pohyb dookola viac ako 10 000 krát za týždeň, čo ti skôr či neskôr spôsobí problémy. Ak je to pre výkony, je lepšie učiť si presne, že čo je tvoj cieľ. Je to zabehnúť 5 km, 10 km, polmaratón, maratón alebo ultramaratón. Toto všetko sa môže počas tréningu zmeniť, stalo sa to aj mne, ale je dobre mať nejaký základ, o ktorý sa oprieš, keď sa ti nebude chcieť, ale predstavíš si, že aha, viem dosiahnuť ten cieľ, preto to vlastne robím. Musí ti to dávať zmysel. Zober si napríklad maratón. Z čoho sa skladá? Je to 42 km, dlhá trasa a ide o fyzický, ale aj mentálny tréning. Ak ho chceš zabehnúť celý, bude rozumné zahrnúť do tréningov nielen fyzickú prípravu, ale aj spevňovanie svalstva ako opatrenie voči úrazom alebo nejakým nepríjemným bolestiam a taktiež aj mentálna fortifikácia alebo mentálne spevňovanie, teda to vlastne, aby si dokázal bežať tak dlhý čas. Preto by som zaradil do tréningu nielen dlhé behy a cviky na spevňovanie svalstva, ale taktiež pre mentálnu fortifikáciu aj dlhé prechádzky alebo túry, ktoré ti pomôžu zvládať nízkointenzívne aktivity v dlhom spektre času. Ak by som ti mal dať presný príklad, prejdime si teraz, ako by som trénoval môjho 28-ročného bratranca, keby chce zrazu trénovať na maratón. Môj bratranec nikdy nebehal viac ako 10 km. Preto potrebujem zistiť jeho presvedčenie a dôvod, aby to nevzdal v polke tréningu a aby on sám si uvedomil, že čo je pre neho naozaj dôležité, koľko času naozaj má počas týždňa, potom by sme prešli testy na fyzickú zdatnosť, vyšetrenie bolesti, pohyblivosti a obmedzení pohybu a nakoniec správnu techniku behu, aby predišiel tomu, že bude behať nesprávne a nakoniec prídu nejaké problémy, ktorých sa všetci obávame. Ako posledné prídu tréningy, ktoré vlastne musí plniť a tie ťa dostanú presne tam, kam chceš. Špecifický priebeh prípravy na preteky by bol následovný. Ako super začiatočník toho Jakub zvládne viac, preto by som nastavil 6 až 8 týždňové cykly. Čo sú cykly? Cykly skladajú z dvoch fáz. Je to adaptačná fáza a budovacia fáza, kde pri adaptačnej fáze dávame telu čas, aby sa adaptovalo na nový level intenzity. Pri budovacej fáze sa snažíme to telo dostávať do takého stresu, kde musí postupne pridávať a nastavovať sa na tú vyššiu úroveň. Čiže budovanie je vlastne to telo sa postupne prispôsobuje tej úrovni a v adaptačnej fáze sa dokáže zregenerovať už nad ten svoj base level a na úroveň o niečo vyššie. A týmto sa zlepšujeme. Predstav si to ako rovinu, na ktorej teraz si a toto je tvoje maximálna intenzita, maximálne presvedčenie o tom, že akú energiu vieš zo seba vydať na tréningu. To môže byť v intenzite tréningu, v rýchlosti, v obťažnosti a tak ďalej. A ty postupne posúvaš tú hranicu vyššie a vyššie počas týždňov, až príde bod, kedy je to telo veľmi unavené. V
vtedy musíš oveľa viac znížiť intenzitu tréningov a to telo má čas potom postupne zregenerovať. Ale ono nezregeneruje iba na tú hranicu, kde bolo, ale ono super kompenzuje, čo znamená, že ono sa dostane na hranicu vyššie a potom sa ti tie tréningy budú robiť ľahšie. Preto sa vlastne môžeme posúvať postupne. Toto chceš využiť vo svoj prospech a preto odporúčam 6 až 8 týždňov pre začiatočníkov, lebo začiatočníci nemajú tak intenzívne tréningy a postupne iba nabiehajú na ten systém a tým pádom nemajú takú únavu v prvých týždňoch ako atleti, ktorí behajú už dlhé roky a majú tie tréningy oveľa intenzívnejšie. Pre nejakého skúseného atleta by som odporúčal 4 až 6 týždňov. By som si rád prešiel, ako by vyzerali prvé 3 tréningy z prípravy, ak by mal čas cca 1 hodinu 5 krát do týždňa. Ak nie je zvyknutý behať, tak ho určite nebudeme nútiť behať 5 krát do týždňa v prvý týždeň. Preto v pondelok by som mu nastavil 40-minútový beh, ktorý sa skladá z 5-minútovej chôdzy, 5-minútového klusu s intenzitou cca 40%, 20-minútový beh s intenzitou 50 až 60%, potom 5-minútový výklus a 5-minútovú chôdzu. Nakoniec po týchto 10 minútach tzv. Cooldownu by mohlo nasledovať 5 až 10 minút stretchingu. V útorok si dáme pauzu, aby telo mohlo plne zregenerovať, pretože keďže nie je zvyknutý behať, tak aj táto minimálna záťaž by pre neho mohla byť určitou záťažou. V stredu si dáme ťažší tréning, ktorý pomôže k správnej technike behu a to bude beh do kopca, ktorý ja mám veľmi rád. A jedná sa o 10-minútový pomalý výklus s 0% intenzitou. Čiže naozaj je to z nohy na nohu, tak aby všetko bolo naozaj s čo najnižšou intenzitou. Po 10 minútach nasleduje 8-minútový dynamický stretching, 2-krát jelenie a 2-krát vysoké kolena po 30 metrov a po minútovom oddychu 4-krát šprinty do kopca 50 metrov s pauzou minúty 20. Na posledný šprint si dáme potom 3 minúty oddych, čistej chôdze, nechceme stáť, nechceme sedieť a potom by nasledovali znova 2-krát jelenie a 2-krát vysoké kolena 30 metrov s minimálnymi prestávkami. Tam je potom prestávka cca minúta až 2 a potom znova šprinty do kopca 50 metrov 4-krát. Po nich 10-minútový výklus s progresívnym spomaľovaním. Čiže ideme vlastne nižšie s intenzitou a čím sa blížime viac ku koncu tréningu. Štvrtok, keďže toto bol ťažší tréning a nechceme, aby sa nám krv v nohách nehýbala, ale práve že rozhýbala, tak by sme si dali buď chôdzu alebo výklus podľa toho, ako sa Jakub cíti. A bolo by to chôdza alebo tá výklus 30 minút, tiež s 5-minútovým zahriatím a 5-minútovým cooldownom, čiže 20 minút iba reálneho behu, tiež výklusu nejakých 50%. A potom 15-minútový rolling alebo stretching s loptičkou alebo s rollerom. Najlepšie, keď sa to dá spojiť, čiže nejakých 5 až 10 minút loptička a potom 5 až 10 minút samotný stretching. V piatok by sme si dali znova trochu objemovku, čiže 8 km beh vo výklusovom tempe Z1, Z2. Ak by nemal hodinky, ktoré môže použiť, tak samozrejme je najlepší ukazovateľ, či sa vie rozprávať a nie je úplne zadýchaný. To môže byť tempo od 6:30 do 8:30 pre začiatočníka. V sobotu by sme dali oddych a v nedeľu by sme si dali znova regeneračný beh a 40 minút výklus na Z1, Z2 so zahriatím a 15 minútovým stretchingom. Logika za týmto tréningom je, že Jakuba nechceme vystrašiť a taktiež nechceme mu dať príliš veľkú nádielku, aby na ďalší týždeň alebo o 2 týždne už nevládal. Hej? Čiže chceme ísť postupne, musíme rozmýšľať nad tým, že on má iné záľuby, môže hrať basket, môže ísť von, môže ísť so ženou a s deťmi znova na výlet, či sa snažíme to prispôsobiť tomu, aby tá intenzita nebola príliš vysoká a začali sme skôr na tom nižšom konci ako na tom vyššom. Ten prvý týždeň je skôr o tom, aby si zvykol a našiel si to tempo a našiel si ten spôsob toho tréningu, ktorý mu vyhovuje. Druhý týždeň by bol veľmi podobný, možno s dlhším behom a od 3. týždňa a vyššie by sme vedeli budovať postupne. Lebo za tie 2 týždne sa cca človek naučí, čo ho ako tak čaká a to telo už nebude až tak protestovať. A to je celý základ tých tréningov. Potom by sme mali spevňovanie určite kolien, aby sme sa vyhli nejakým obmedzeniam
spevňovanie svalstva na základe vyšetrenia, ktoré sme spravili na začiatku, aby sme vedeli spevňovať tie tkanivá, ktoré naozaj to potrebujú, čiže nejaké slabiny, ktoré sme našli počas vyšetrenia, a potom pracujeme na samotnej technike behu, ktorá sa vždy dá zlepšovať. Ak chceš PDF-ko na tento tréning, ktorý som práve vysvetlil, tak mi napíš do komentáru a pošlem ho aj tebe. Ja ti ďakujem za sledovanie a dúfam, že som ti vedel nejakým spôsobom pomôcť a trochu priblížiť, že akým spôsobom by si mal stavať svoje tréningové jednotky. Tak, aby si sa neunavil zbytočne, ale aby si vedel postupne napredovať dopredu. Treba si zapamätať, že lepší je progres pomalý ako žiadny. Díky moc, vidíme sa na budúce.